Tak čaute pri ďalšom tutoriáli. V tomto návode si ukážeme, ako urobiť z čierno-bielej fotky farebnú. Najprv si nejakú zvolíme, ja som si vybral Megan Fox. Vložíme ju do Photoshopu. A opäť použijeme Quick Mask, stlačíme Q, alebo si to prehodíme tu. A začneme označovať. Ja si začnem označovaním plete. No tak pokračujeme s výberom. Nebude vadiť ani keď budete mať trochu vedľa veci, lebo potom po výbere si zjemníme ako tie okraje, čiže to nebude vidno vôbec. Samozrejme, keď je to až veľmi vidno, tak vymeníme farby na bielu a odstraňujeme okraje, ktoré nechceme na obrázku mať zmenenú farbu. Opäť musíme prehodiť, keď chceme pokračovať vo vyznačovaní. Dobre, stlačíme opäť Q, keď máme označovanie hotové. Keď máme výber hotový, stlačíme Q, zvolíme si tento nástroj, klikneme pravým, dáme filter a nastavíme ho na 10, aby sa nám zjemnil trochu výber, môžete si všimnúť, ako sa zmenšil. Teraz dáme opäť pravým a dáme Select Inverse. Hore klikneme na Image, Adjustments a Color Balance a vyberieme si nejakú farbu pleti, ktorá sa nám asi najviac bude páčiť. Ja si dám asi nejak tak. Musíte vyskúšať rôzne kombinácie, aby sa vám to páčilo, aby to nebolo veľmi také prečmárané, alebo ja neviem, ako by som to nazval. Vyzerá to celkom reálne, tá farba pleti. Teraz si vyberiem túto oblečenie, alebo ako by sa to nazval. A vyberám.
stlačíme Q. Filter. Select inverse. Image. Adjustment. Color balance. Opäť si vyberieme nejakú farbu, ktorá by sa nám celkom hodila ako na to oblečenie. Ja skúsim kombinovať nejakú fialovú. Je na vás, ako si to zvolíte, môžete dať malšiu, svetlejšiu, jak vám to bude vyhovovať. Nesmieme zabudnúť na oči a ústa. Opäť Quick Mask, brush, vyberieme si ústa. Vypneme Quick Mask, Select Inverse, Image Adjustment, Color Balance. Opäť Quick Mask, brush. Vypneme Quick Mask. Klikneme pravým Select Inverse, Image a teraz použijeme Hue and Saturation. Sú to také živšie farby a prídu mi viac reálne ako tie Color Balance a jednoduchšie sa vyberú. Prvá farebná fotka z čierno-bielej fotky je hotová. Potom môžete ešte pridať kontrast alebo zmeniť niečo, čo sa vám nepáči. Tak som rád, že sme to vykončili a snad vám to pomohlo.